Volám sa Radoslav Malenovský, venujem sa štúdiu a okrem toho športu a ešte nejakým svojim ďalším záľubám. Venujem sa športovej streľbe, som paralympionik, reprezentant Slovenskej republiky. Zúčastnil som sa na 2 paralympiádach v Pekingu a teraz v Londýne minulý rok. A skončil som na 5. mieste v Pekingu a na 7. mieste v Londýne. Vysokú školu manažmentu City University som si vybral z viacerých takých faktorov, ktoré boli u mňa rozhodujúce. Jedným z nich bolo vlastne, že táto škola mi poskytovala taký pre mňa najpriateľnejší spôsob dištančného štúdia externého, kedy som dokázal zladiť aj tie moje nepravidelné vycestovania do zahraničia, ktoré niekedy trvajú 2-3 týždne, a zladiť to s takým bežným externým štúdiom na iných školách sa to veľmi nedalo, a práve Vysoká škola manažmentu mal taký spôsob štúdia, že ak som nemal skúšky, tak tie komunikácie na tých predmetoch medzi študentami, na tých diskusiách tou online formou sa mi dali zvládnuť napríklad aj z hotela kdekoľvek v zahraničí. A po prípade, ak som mal problémy, že sa mi prelínali časy nejakých súťaží alebo podujatí so skúškami, tak nikdy som sa nestretol s nejakým problémom, aby sa mi nevedeli prispôsobiť, posunúť termín a podobne. Ak hľadáte školu, skúste zvážiť určite City University alebo Vysokú školu manažmentu, lebo popri tom, že vám tá škola dá tie vedomosti, ktoré budete asi požadovať od toho štúdia, že prečo idete práve na to štúdium manažmentu, tak aspoň u mňa bolo to štúdium prínosné aj v tom smere, že mi pomohlo v takom vlastnom nejakom rozšírení obzorov a takom zmene spôsobu myslenia. Mi to napríklad veľmi pomohlo v takom nejakom zvýšení tej úrovne kritického analytického myslenia, ktoré si myslím nie je aplikovateľné len v tej praxi, ale veľmi dobre je to využiteľné aj v osobnom živote. Takže určite po tejto stránke je tá škola veľmi kvalitná a určite odporúčam.